Dnes si poviem, ako šetrím benzín na mojom GMC Yukon V8 s 355 konskými silami. Zakúpil som tento čip, ktorý vlastne obchádza AFM, čo je Active Fuel Management System, ktorý by mal vlastne prepínať zo 4 valcov do 8 valcov. Keď je auto zaťažené, tak ho prepne na 8 valcov a keď idem napríklad po diaľnici, tak ho prepne iba na 4 valce, čo by malo technicky šetriť vlastne palivo, nie? Nie je to tak. S viacerými som sa rozprával, ktorí majú tieto General Motor Company Yukony a majú tieto V8 motory a veľmi veľa má vypnutý tento AFM Management System a skoro každý, tak rovnako ako ja, získal 80 až 90 míľ viac na plnú nádrž